Ahoj, pozývam ťa 6. až 8.9. na druhé stretnutie motocestovateľov na Ranch Králova Lehota. Budú tam rôzne prednášky, workshopy, jazda po okolí, no a samozrejme aj offroadová škola, keby ste chceli. Takže každý cestovateľ na motorke, či už jazdí ďaleko alebo blízko, je vítaný. Takže nezabudni 6. až 8.9. Ranch Králova Lehota. Vidíme sa, ahoj.